Zdravím všetkých alchymistov. Máme tu spln 15. novembra. Správa od Arcturianov. Poriadne sa pripútajte sa sile, lásky. Nastáva obrovská zmena. A bude to čudné. Bude to celé divné, bude to tak zvláštne, že všetci o tom začnú hovoriť. Ľudia začnú vnímať túto novú realitu, začínajú byť pripravení, niektorí viacej, niektorí menej. A tento super spln, ktorý sa odohrá 15. bude v znamení zemskom. Máme tu informáciu o tom, že vedomie bude opúšťať akési strachy, akúsi pozíciu strachu. Rytiel palíc obrátene. Akékoľvek stavy úzkosti, strachu, možno depresii sa začnú exponenciálne vyhľadzovať, riešiť. Poďme si však očistiť najprv kolektívnu energiu. Čakajte, nachystám trošku sampelu. Dobre. Alchymisti, srdiečka, hviezdne semiačka a všetci, ktorí svietite, aj tí, ktorí spoznávate svoju tieňovú stránku, svoju temnotu. V mene Ducha Svätého, v mene mojom, očisťujem energiu. Očisťujem priestor. V mene Božom, v mene Najvyššieho svetla, v mene anielov, archanielov. Príprava na tú obrovskú zmenu, na ten presun vedomia, že tu máme kartu súdu, bude dačo, čo sa pripraviť vôbec nedá. Keď vás aktivujú, tak vás aktivujú. Jediné, čo bude, je nechať ísť to staré. Treba sa sústrediť na to, čo je tu samozrejme aktuálne a to, čo bude. V rámci uzemňovania vás požiadam, aby ste sa dali do pohody, našli metódu, či už v lese, alebo nejakú vlastnú. Je tu problém s komfortnou zónou. Ja viem, slovičko problém nikto nemá rád. Komfort sa opúšťa ťažko. Ako alchymista a šamán chcem vyjadriť len to, že všetko, čo sa v našich životoch nachádza v nadbytku, sa môže stať jedom. Preto sa skús hecnúť. Skús urobiť dačo šialené. Vystúpiť z komfortu znamená ísť o kúsok ďalej. Ísť von z krabice. Myslieť ako svoje vyššie ja. Uvedom si tú multidimenzionalitu, ktorá tu bude. Uzemňovať sa počas týchto zážitkov je dôležitá vec. Chôdza po trávičke a prepojenie sa so zemou možno len pre zemský element je o rodine, o istote a stabilite. Treba tú silu zeme prijať, použiť a stať sa súčasťou veľkej tej zemskej rodiny. Keďže sa tu shiftuje vedomie kolektívu, zamerajme sa na to, čo reálne chceme. Tam, kam sa sústredíme, ide energia. Preto vaše myšlienky budú hrať veľkú rolu, alchymisti. Sústredte sa na to, že bombardujeme kvetinkami. Chceme radšej lásku ako strach. Je dôrazom, alebo teda zdôrazním, prepojenosť s vlastnými koreňmi. Keď si predstavíte strom, koruna môže byť len tak veľká, ako sú koreň. Rodina, priatelia, sociálne kruhy. Toto všetko má byť rád. Keď si zoberieme to, že Saturn pôjde direktne, je tu tvorba novej štruktúry. Keď si zoberieme alchýmiu, transmutovať hojnosť, hlavne teda materiálnu, je
je zábavná činnosť. A ľahká činnosť. Avšak naše mozgy, hlavne tie pôvodné paradigmy, sa budú pokúšať z nás dostať to najlepšie. Preto ty, mladý alchymista, vy všetci, sa sústredte a vizualizujte si budúcnosť, ktorú chceme. Na jednej strane je tu zdravá planéta, nádherná perla, modrá perla uprostred vesmíru. Na druhej strane tu môže byť z toho vydrancovaná, zničená planéta ako púšť. Preto sa sústreďme radšej na to, že spolu to dokážeme, že spolu všetci zabojujeme za tú krásnu budúcnosť. Pre nás, pre naše deti, pre potomkov. Predkovia sú s nami, anjeli sú s nami, zvládneme to. Je potrebné robiť veci s detailami, s láskou k detailu. Presúvame sa teda do toho zemského stavu tých 9 pentaklov. Sila tejto karty spočíva v duchu svetom, v uvedomení si toho, čo chce Gaia. Matka Zem potrebuje uspokojiť svoje túžby. Chce byť použitá správnym spôsobom. Každý z nás má tu na Zemi určitý účel. Arkturiáni vravia o Tiamat, o tom, že jej esencia prišla sem na túto planétu, aby odovzdala určité informácie. Pre pozemšťanov to sa bude teraz nádherne uvoľňovať do každého z nás. Je to vo vás, je tá intuícia vo vás, avšak je nutné sa uzemňovať, zakoreňovať. Postupne, ako bude ukludňovať svoje energie, vstupuje do hry kráľovna pohárov. Feminná časť v každom z nás je energia. Ja ju vnímam ako šakti. Energia, ktorá je hnacím motorom všetkého. Je súčasťou prvopočiatku vzniku Matky Zeme. Máme tu teda tú emocionálnu časť, tú lásku, ktorú nám dáva Zem, ktorú dávame jej. Je dôležité sa poďakovať Zemi, poďakovať sa za domov, za to všetko, čo máme. Je to súčasťou toho, že tu bývame. Je to náš domov. Alchymisti, vážte si svoj domov. Ja tu mám ešte zo pár poznámok. Dobre, tradície. Keďže tu je situácia s bíkom a zároveň s vodnárskymi energiami. Tradície, ktoré tu sú, sa budú možno ťažšie opúšťať, podobne ako komfort. Bude nutné to zmeniť, bude záležať každému z nás na oslobodení jednak svojej mysle, ale aj svojich schopností. Keď už hovoríme o tých aktiváciách a o oslobodzovaní sa, vstup do svojej pravej sily, do pravej podstaty v tomto období bude intenzívny. Keď vás aktivujú, tak sa tomu nebránte, len sa uvoľňujte a podporujte to. Podporujte to tým, čo máte radi. Vážte si svoje zdravie a tak ďalej. Bude tu však po týchto rôznych zmenách určitá skupina ľudí, ktorá bude doslova až bojovať alebo chcieť udržať si, ja neviem, či to nazvať moc, alebo tie staré tradície, to staré zmýšľanie. Každý máme svoj údel, každá generácia má svoj údel. Mojím želaním a želaním každého alchymistu by malo byť zjednotenie, harmónia, láska a dokonalosť v tomto svete. Treba ísť s odvahou, treba kráčať, treba byť vďačný Bohu, uvedomiť si ten Boží plán, ten Boží zámer a zároveň použiť svoje schopnosti ako alchymista, prepojiť sa s tou božskou časťou v nás. Toto bude posolstvom